Pokoj a dobro Medžugorja, drahí naši priatelia, tu sme na tomto milostivom mieste pri Márii, na tomto milostivom mieste pri Modrom kríži v Medžugorji, kde sme toľkokrát mohli hlboko v srdci zakúsiť Božiu lásku, jej dotyk a začala sa premena, cesta obrátenia, nový život v nás, v tisícoch pútnikov, ktorí prešli týmto miestom. Prichádzame znovu ďakovať za všetky vyprosené milosti. 2. december 2021 nachádzame sa v milujúcej prítomnosti Panny Márie, ktorá sa modlí s nami za dar lásky v Medžugorji, deň čo deň ešte prichádza a zvlášť v tomto období očakávania narodenia Božej lásky na svet v jej synovi. Zjednoďme sa na modlitbách a prosme za tých, ktorí ešte nespoznali Božiu lásku. Mária nás volá. Modlitbou a láskou dosiahnete aj to, čo sa vám zdá ľudsky nemožné. Tak otvorme srdca, zjednoďme sa na modlitbách s ňou a prosme za ten najväčší dar, dar všetkých darov, dar Božej lásky do našich srdc, zvlášť pre tých, ktorí ju nespoznali a tých, ktorí poľavili, aby sme sa znovu vrátili do Božej lásky. Len ona má moc zmeniť tento svet. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrnené srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, zostup dnes na nás. Príď, Duchu Svätý, vyznajme vieru. Verím Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Za dar viery, nádeje, lásky. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky. I na veky vekov. Amen. Deti, v tomto milosrdnom čase som s vami a všetkých vás pozývam, aby ste boli nositeľmi pokoja a lásky v tomto svete, kde vás, deti moje, Boh skrze mňa pozýva, aby ste boli modlitbou, láskou a vyjadrením raja tu na zemi. Nech sú vaše srdcia naplnené radosťou a vierou v Boha, aby ste, deti moje, mali úplnú dôveru v Jeho svätú vôľu. Som s vami, pretože ma On, Najvyšší, posiela medzi vás, aby som vás povzbudila k nádeji. A vy budete tvorcami pokoja v tomto nepokojnom svete. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. V prvom tajomstve radosného ruženca, keď rozjímame o tvojom zvestovaní, o tom, ako si sa ty odovzdala do svätej vôle s úplnej dôverou, prosíme o tú milosť pre nás. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému.
ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Drahé deti, môj milovaný syn vždy prosil a oslavoval nebeského Otca. Vždy mu všetko hovoril a odovzdal sa do jeho vôle. Tak by ste mali robiť aj vy, deti moje, pretože nebeský Otec vždy vypočuje svoje deti. Jedno srdce v jednom srdci, láska, svetlo a život. Nebeský Otec sa daroval skrze jednu ľudskú tvár a tá tvár je tvár môjho syna. Vy, apoštoli mojej lásky, vy by ste mali vždy nosiť tvár môjho syna vo svojich srdciach a svojich myšlienkach. Vy by ste vždy mali myslieť na jeho lásku a jeho obetu. Mali by ste sa modliť, aby ste vždy cítili jeho prítomnosť, pretože, apoštoli mojej lásky, to je spôsob, akým pomôžete všetkým tým, ktorí nepoznajú môjho syna, ktorí nespoznali jeho lásku. Deti moje, čítajte knihu Evanjelia. To je vždy niečo nové. To je to, čo vás spája s mojim synom, ktorý sa narodil, aby priniesol slová života všetkým mojim deťom a aby sa za všetkých obetoval. Apoštoli mojej lásky, nesený láskou k môjmu synovi, prinášajte lásku a pokoj všetkým svojim bratom. Nikoho nesúďte, všetkých milujte podľa lásky k môjmu synovi. Takýmto spôsobom sa postaráte i o svoju dušu. A ona je tým najdrahocennejším, čo vám skutočne patrí. Ďakujem vám. Druhé tajomstvo radosného ruženca. Keď počúvame tieto tvoje slová lásky, Matka, prosíme iba o jedno, aby si z nás urobila apoštolov tvojej lásky, aby sme žili celým srdcom to, čo si nám povedala v tomto posolstve. Pomôž nám v tom, Mária. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosi za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosi za nás hriešnych, teraz i hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa. Priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Deti, toto je čas milosti, modlitby, čas očakávania a darovania. Boh sa vám dáva, aby sme ho mohli milovať nadovšetko. Preto, deti moje, otvorte svoje srdcia a rodiny, aby sa toto čakanie stalo modlitbou a láskou a zvlášť darovaním. Som s vami, deti moje, a povzbudzujem vás, aby ste sa nezriekali dobra, pretože plod je vidieť i počuť široko ďaleko. Preto je nepriateľ zúrivý a využíva všetko, aby vás odlákal od modlitby. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Keď rozjímame o Ježišovom narodení v tomto tajomstve, voláme si na pomoc Teba, Matka, Teba, Svätý Jozef, celé nebo, všetci anjeli, svätí, archanjeli, modlite sa s nami v tomto milostivom čase, aby nás zlo neodlákalo od modlitby, od toho dôverného spojenia s nebom. Prosíme za dar vytrvalosti a vernosti v našich rodinách, aby sme privítali Ježišovo narodenie v modlitbe, v odovzdanosti, v úplnej dôvere, v očakávaní nového života, premeny, znovuzrodenia v našich srdciach, rodinách, vo svete, cez tajomstvo Božej lásky, ktorá sa chce znovu zjaviť tomuto svetu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz si hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz si hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešnych, teraz i hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešnych, teraz i hodinu smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešnych, teraz i hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného. Drahé deti, osobitným spôsobom vás dnes pozývam k modlitbe. Modlite sa, deti moje, aby ste pochopili, kto ste a kam máte ísť. Buďte nositeľmi radostnej zvesti a ľuďmi nádeje. Buďte láskou pre všetkých tých, ktorí sú bez lásky. Deti moje, toto všetko budete a uskutočnite, len ak sa budete modliť a budete otvorení Božej vôli. Bohu, ktorý vás chce viesť k večnému životu. Som s vami a prihováram sa za vás deň čo deň u môjho syna Ježiša. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. V štvrtom tajomstve, keď rozjímame o obetovaní Ježiša v chráme, vidíme v tejto scéne svätú Annu, proroka Simeona, ktorý modlitbou a pôstom sú otvorení Božej vôli a vedia, kde sa majú nachádzať v pravom čase, na správnom mieste. Tak veľmi potrebujeme teraz toho ducha rozlišovania, správneho rozhodnutia, ktorý vždy prichádza po modlitbe, po rozhovore s Tebou, Páne. Prosíme do tohto tajomstva, zošli na nás svojho Ducha Svätého, ducha rozlišovania, aby sme aj my vedeli, ako máme kráčať, kam máme ísť, aby sme nestrácali ten jediný cieľ, ktorý je pred nami. Večný život v nebi s Tebou. Prosíme v tomto tajomstve za dar vytrvalosti, vernosti v modlitbe a v pôste, v zriekaní, ktoré nám pomáhajú rozlišovať, byť citlivejšími na Božie vnuknutie a vedenie, aby sme dokázali žiť to, k čomu nás voláš, Mária, byť vždy láskou pre všetkých tých, ktorí sú bez nej. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky. I na veky vekov. Amen. O Ježišu. Odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekel môjho ohňa. Priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Keď hľadáš lásku, hľaď na Ježiša, hľaď na Ježiša, hľaď na Ježiša, hľaď na Ježiša. Drahé deti, v tomto milostivom čase vás pozývam, aby ste obnovili modlitbu. Otvorte sa svätej spovedi, aby každý z vás prijal celým srdcom moje pozvanie. Som s vami a chránim vás od priepasti hriechu, a vy sa musíte otvoriť ceste obrátenia a svetosti, aby vaše srdce planulo láskou k Bohu. Dajte mu čas a on sa vám daruje a tak objavíte v Božej vôli lásku a radosť žitia. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. V piatom tajomstve, keď rozjímame o tom, ako si s radosťou našla svojho strateného Ježiša, chceme sa radovať s Tebou, Mária, aj v tejto modlitbe nad nálezmi a návratmi tých, ktorí budú prichádzať k svätej spovedi v tomto čase. Prosíme za všetkých našich blížnych, ktorí sa stratili, vzdialili od Ježiša, ktorí sa potácajú v hriechoch, v závislostiach, oslabení. Prosíme, aby sa otvorili brány spovedelníc, aby sme našli cestu k svätým spovediam, aby sme sa mohli pripraviť na Ježišovo narodenie dobrou, svätou spovedou. Prosíme za všetky, ktorí už dlho sa nachádzajú v hriechoch, ďaleko od spovedi. Prosíme o tú milosť, Matka, príď, zodvihni, pozvi a daj silu k svätej spovedi tým, ktorí to najviac potrebujú. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje,
Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Na úmysli Svätého Otca, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Odpočinutie večné daj dušiam zomrelých, Pane. A svetlo večné nimi svieti, nech odpočíva v pokoji. Amen. Pomodlíme sa za svetenie, Pane Márii, v tejto modlitbe. Odovzdajme sa s dôverou našej nebeskej Matke, ktorá nám sľubuje, keď sa jej zasvecujeme, zasvecujeme naše rodiny. Ona rozprestiera svoj ochranný plášť nad nami. Nech tak urobí, nech nás ukrie vo svojom srdci v tomto milostivom čase a pripraví na narodenie Ježiša. Mária, dnes pred Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam Satana a všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž
a nasledovať Krista vo všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca, pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske Ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam Ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa Tvojho zaľúbenia, a to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Matka a kráľovná pokoja, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.